Ahojte, takže dnes si ukážeme, ako si ušetriť viacej miesta. Takže ponožky. Keď máte takto ponožky zahnuté, nevadí. Takto. Jedna ponožka. Zoberieme druhá ponožka. Zoberieme špic. A tu máme miesto pod ponožkou. Tam ho zastrčíme. Teraz zoberieme si druhú stranu a tu je miesto. Zastrčíme tam. Ak vám nevychádza trošku môžete potiahnuť, ale nie zas priveľa. Zoberieme ďalšiu stranu. To by mal byť druhý konček. A zase, keď vám nevychádza, potiahnite. Tu máme tiež miesto. Takže dáme tam. Tak. Teraz máme posledný konček.